Dámy a páni, o tom, že Marek Bednár je pracovitý a cieľavedomý, o tom sme sa už dnes naozaj dozvedeli z úst jeho hudobných kolegov, od jeho maminy a skrátka všetci, ktorí ho poznáme, vieme, že taký je. No ale svedčí o tom aj fakt, že už má na svojom konte 4 albumy, 5. je v prípravnej fáze, no a jednu špeciálnu výberovku má pre televíziu Šláger CD plus DVD pod názvom Náruč hitov. Ku všetkým týmto piesňam nahráva videoklipy a verte, naozaj nie je to až taká ľahká záležitosť. Ale na druhej strane, keď vidí tú krásnu odozvu od vás, keď vidí, ako jeho fanúšikovia, priatelia a diváci oceňujú tú prácu, tak naozaj to je asi ten najkrajší balzam na dušu. No a opäť tu máme ďalších gratulantov, ktorí prichádzajú zahrať a zablahoželať nášmu Marekovi a je to hudobná skupina Cortina. No ahojte chlapci. Ahoj Alenka, ahojte všetci. Ahojte chlapci. Ja sa spýtam takto, kde naposledy teraz ste hrali s Marekom? Na akej akcii to bolo? No tak naposledy to bolo tak nie tak dávno, v nedeľu u nás v obci Bitarová sme točili program Hojana na Jána, možno niektorí ste tam boli. Bol tam niekto z vás? Boli ste, samozrejme. Takže tam sme sa určite videli a predtým sme mali niekoľko pekných vystúpení s Marekom, takže stretávame sa pomerne často. A je Marek podľa vás dobrý parťák? Môžeme sa poradiť? Nech sa páči. Zavolaj, môžeš aj zavolať priateľovi na telefón. Stanko, tak čo? Ja si myslím, že Marek je veľmi dobrý. Okrem toho, že veľmi pekne vyzerá, čo všetky ženy tu dneska dávajú najavo. Tak je celkom chudý na svoj vek 40, lebo ja mám 40, pozrieť už. A okrem toho, že je to dobrý človek, je to dobrý spevák, veľmi dobrý zábava, zavolal nás sem, takže preto si ho veľmi vážime a... Veľmi dobrú voľbu urobil teda. Áno, takže milí priatelia, toto bola naozaj vyčerpávajúca odpoveď, akú som presne očakávala od tejto fantastickej skupiny Cortina. No a v tejto chvíli ja už sa vzdialím a vám dovolím, aby ste teda Marekovi zapriali, čo máte na duši, na srdci a čo mu želáte. Nech sa páči, Cortina! Ale predtým ešte Mareček pod senku nám hore. Predsa to len zhodnoťme troška. Marek je charizmatický, mladý človek, oproti nám teda však aj Stanko je mladý, aj charizmatický, aj váži teda v nejaké kilečko navyše. Ale Marek, musím ťa veľmi pekne pochváliť, krásne zorganizovaná akcia. Ľudia, tešíte sa, že Marek takto akciu spravil pre vás? Prajem ti, Marek, veľa zdravia, šťastia, takýchto krásnych, usmiatých ľudí v tvojom okolí, na tvojich kšeftoch, aby sa ti darilo, aby ti to hralo, spievalo veľmi, veľmi dlho, veľa rokov a dúfam, že o 10 rokov nás zavoláš, možno tu budeme na vozíkoch, to je jedno, ale budeme šťastní a veselí, kým bude čo do pohára, tak bude čo aj do tanca. Prajeme vám príjemnú zábavu, Marečka, tebe ďakujem ešte raz a jak nás na chvíľočku necháš a dievčatá, Marek je tu dole v zákulisí, tak ho troška skúste vytancovať, lebo Marek si vybral pesničky, ktoré my máme hrať, že vraj vy ich máte radi.